si mala som dobré vysvedčenie a nič si mi nekúpil. Moja, a ja mám pre teba prekvapenie, zoberiem ťa do Podunajska, Patince, kde si fajnovo zavycykluješ už konečne, žiadne auto, pôjdeme fajnovo loďkou a ochutnáme domáce špeciality. Áno. No jasné, ideme. No? No moja, pekne na ten bicykel nasadni a ideme si zajazdiť. Pozri, aké mám ja. Vidíš, že si sa učila, tu máš peknú odmenu. Okolo si to bicykle idú samé, moja. Vidím, mladá slečná, ale vám to ide. Moja, počula si o takomto žitavskom pomníku? Ani, ale je to pekné, čo povieš? No teda. Osmanský mesiac, no. Takže priatelia, Podunajsko, Patince, bicyklovanie, loďkovanie, papanie, toto musíš vyskúšať. Pozri, normálne nevládzem za ňou. Hení, kavani! Tak toto Podunajsko je naozaj že krásne, priatelia. Poď moja, poď, hajde, toto nie je Fábia.